Ďalšie časti, ktoré budeme teraz riešiť, sú tieto líca pod očami a celé tieto bočné líca. My to voláme, že bočky, neviem, jak sa to volá. Opravte ma niekto v komentároch. A naozaj nešetrite ma v tých komentároch. Potrebujeme vystúpenú časť takto pod okom a potom ešte veľkú vystúpenú časť. Ideálne teda v tomto tvare, aký máme na tej revke, si to naznačíte fixkami. Čiže od úst, pod okom, až potiaľto hore a celý ten bok teda až potiaľto. A to isté s obočím teda. Tu je ten tvar hlavy taký, že tamto obočie moc ani nerobí žiadny rozdiel, ale určite ho tam dávajte, lebo keby to je takto rovné, tak to nevyzerá dobre. A ešte sem do stredu by som dal niečo, pretože tu budú oči a tie oči budú lícovať s touto prednou hranou. To znamená, že my ich potrebujeme o niečo utopiť, ale nemáme tu materiál. To znamená, že sem ešte by som dal buď jednu vrstvu tej dvojky, alebo možno jednu vrstvu tej jedničky by možno stačila. Není dobré robiť si jeden veľký kus, dá sa to, ale potom sa to ťažko lepí, keď sa to ohýba. To znamená, že radšej viacej menších kusov a potom vyplniť tie diery, ktoré tam vzniknú, ako robiť jeden veľký kus a ohýbať ho a čakať, kým to zaschne. Vystrihneš z papiera podľa toho, potom zase do molitanu a budeš lepiť. Jednotlivé diely z molitanu vystrojujte po pároch, aby boli čo najviac symetrické. Symetrickosť si dokážete pravidelne kontrolovať napríklad tým, že si váš výrobok otočíte dole hlavou alebo si ho pozriete v zrkadle. V tejto fáze výroby nie je nič, čo by sa nedalo opraviť. Pokiaľ niekde materiál chýba, doplňte ho. Pokiaľ je ho príliš veľa, odstráňte ho. V týchto oblastiach budeme potrebovať viacej toho materiálu, aby to bolo ešte hrubšie.
Teraz budeme vyrábať sánku. Na sánku existuje viacej spôsobov. Jeden z tých spôsobov je napríklad, že zoberete kus molitánu, ktorý bude tvarovaný ako tá sánka, prilepíte ho sem. Ale spôsob, ktorý budeme robiť my, je oveľa jednoduchší a spočíva v tom, že v tomto strede tuto spravíme zárez a potom nalepíme sem také dva dlhé kusy molitánu, ktoré nakoniec spojíme a to nám vytvorí potom tú sánku. A teraz vystrihni odtiaľto vnútor, ktoré nepotrebuješ, iba potiaľto, lebo tu už budeme lepiť potom tú sánku. Taký štvoreček tento znútra. OK, teraz vystrihni asi takto široký pásik z tohto molitánu. Teraz čo nám bude v podstate tvoriť tú sánku sú tieto dve časti. Takže si skontroluješ, že či sú dostatočne dlhé na to, aby ti vytvorili tú sánku. Vidíš, že sú. Môžeš kľudne použiť obidve tejto časti. A teraz si v podstate ešte treba nastrihnúť tuto ten úsmev, že pokiaľ až bude otvárať tie ústa. Asi až po tento bod tuto. Teraz z vnútornej strany nalepíš tieto pásiky. Z jednej, z druhej strany. Aby tá sánka nebola krivá, tak tým, že budeš môcť takto posúvať do jednej, do druhej strany tým molitánom, docieliš to, aby si to mala vycentrované v strede. Aby nebola krivo tá sánka. Pokiaľ sa vám bude zdať, že tá sánka je moc úzka, môžete donútra pridať ešte jednu vrstvu molitánu, ale zase pozor, nie príliš moc, pretože keď to bude osrstené, tak zase sa tam pridá nejaká hrúbka, aby tá sánka nebola príliš široká. A to isté sa týka o dĺžke, keď budeme tú sánku ďalej tvarovať, tak aby nebola príliš dlhá, pretože sánka je miesto, kde sa tá kožušina asi najviac prejaví tým, že to narastie na dĺžke, takže na to si treba dávať pozor. Sánku potom treba po dolepení skrátiť a zúžiť, aby nebola príliš hrubá a príliš dlhá. Teraz treba vyhľadiť tieto časti a spraviť jemnejší prechod sem a tam stačí, keď nalepíš proste z tej jedničky molitánu takýto pásik, aby tam nebol takýto brutálny skok ako tam je, ale aby to bolo trošku plynulejšie. Ďalšia vec, čo potom treba ešte spraviť, je do tohoto priestoru dať molitán, aby tam bola jedna súvislá vrstva. Hlavne teda pri hornej časti, na ktorej bude potom pripevnený jazyk a do ktorej sa budú dávať zuby. A to spravíš normálne takto z dvojky, že si tam vystrihneš taký klín. 2 alebo 3 vrstvy, stačí asi aj 2 a ten tam potom normálne takto vlepíš. OK, môžeme teraz začať vydlabávať vnútro. Spravíme si priestor pre nos, vystrihneme oči a skúsime, že či nám netlačí na bradu. Ak nám tlačí na bradu, treba tuto trochu ubrať molitánu, aj túto na bokoch. To si treba vždycky dať na hlavu, vyskúšať, či to niekde netlačí, kde to tlačí, treba dať preč molitán, hlavne v oblasti nosu.
Teraz si vyrobíme uši. Ideálne je spraviť si najskôr nejakú papierovú šablónu, tak aby to ucho bolo tak trochu zahnuté. Môže byť aj ako na plocho, ale je lepšie, keď je tak trošku zahnuté. Vyzerá to potom prirodzenejšie. Takže zoberieš kus papieru, povedzme, že bude zahnuté takto, v takomto tvare, keď C-čko. Zoberieš si kus papieru, kvôli tomu, aby si vedela, aký tvar máš na spodnej strane vystrihnúť, tak aby to dobre licovalo s tou hlavou, keďže je to zahnutá plocha. Stačí si takto ten papier trochu pokrčiť, aby tamto pokrčenie zostalo. Tak pozohýbaš, teraz vidíš, že ten ohyb ti spraví túto čiaru, čo bude vlastne spodok tvojho ucha. Mohol som to aj na druhú stranu spraviť, že? Dobre, to je jedno. A keď tak si prečítaj realizáciu stavujú otázky ku skúške. Teraz si na to navrhneš podľa tej revky tvar toho ucha, čiže povedzme, že nejak takto, ale vieš si ho potom navrhnúť ako chceš. Keď ti nevyjde papier, dolepíš si druhý, dokreslíš, vystrihneš a podľa toho potom vystrihneš z molitanu ten tvar toho ucha. Teraz budeme robiť tieto časti toho ucha. Oni budú také trochu vystúpené. Znamená, že zoberieme si teda ten vzor, čo sme mali a nakreslíme si podľa tej revky, že vidíš, že z vnútornej strany je to trošku hrubšie, čiže asi takto. A z tej vonkajšej strany je tam taká tenšia časť. Čiže približne takto. Pokiaľ je tam takýto fakt úzky pásik, tak ten vystrihovať netreba. To znamená, že stačí, keď pôjdeme z tejto strany potiaľto a z tejto strany asi potiaľto. Tieto dva tvary si potom vystrihneme znova z molitanu a nalepíme ich na jednu stranu, na druhú stranu. Uši máme opracované, teraz ich ideme prilepiť na base. Ako už som hovoril, je to jeden z tých slabších spojov, to znamená, že budeme musieť použiť bavlnu takisto, jak sme ju používali tuto pri tom čumáku. Takže postup je taký, priložíme, pozrieme, tu nám zostáva stále kúsok, že to odtrča. Znamená, že ten kúsok ešte odstrihneme. Teraz je to v pohode. Môžeme to tam dočasne prilepiť, ale tým, že je to lepené na kolmo, tak to tam nebude dobre držať takto. To znamená, že to potom ešte poistíme tou bavlnou. Takže zoberieme kus bavlny. Stačí asi takýto štvorček. Prilepíme kus bavlny najskôr na ucho. Na viacerých miestach, na takých iba na krajoch a v strede. Ja to väčšinou robím tak, že na jednom mieste, na druhom mieste, potom tuto v strede. A to väčšinou stačí. Na jednom bode počkáme, až to stvrdne. Keď to stvrdne, tak to prilepíme na druhom bode.
a potom tuto v strede. Keď to nalepíme, tak tu nám vznikne ešte medzera, tak tam potom nalepíme prúžok Molitánu. A tým pádom máme bejsku hotovú.